Čaute, to je George a vítajte pri vyhodnotení súťaže, ktorú som začal presne pred týždňom. Zúčastnilo sa vás 18 ľudí, za čo som veľmi rád, takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa zúčastnili. A teraz si ideme vyhodnotiť výhercu. Radšej vám to nahrám, aby ste nehovorili, že nejako odžubávam alebo whatever. Takže ideme na to, ľudia, ale ešte trošku napätia. Ja si dám zatiaľ kávičku. Nepretáčaj to video. Počkaj. Dočkaj času ako husa klasu. Takže ľudia, minimum je jeden človek, maximum 18, ešte to radšej pozriem. Áno, 18 ľudí sa zúčastnilo. Poprosím nejaké bubny. To je ono. A takže tu mi vyhodilo, že prvý človek, teda jednotka, ako môžete vidieť, krásne číselko jednotka, kto by nechcel v škole jednotky, krásne číselko. A ja si pozriem v mojom zozname, že kto je prvý. Zoraďoval som to tak, kto napísal komentár. Proste, ak si bol tretí, tak som ťa dal na tretie miesto a teď. Však proste od prvého po posledného. Tak si povieme po lopate. No a prvý človek, ktorý mi teda napísal, je Oriešok. Takže gratulujem, Oriešok, vyhrávaš hru Timberman. Prosím ťa, skontaktuj ma na YouTube, napíš mi do správy, že ty si Oriešok a ako sa máš a ja ti pošlem kód na hru. Takže ešte raz gratulujem a vy ostatní nezúfajte, pokiaľ bude nejaká ďalšia hra alebo nejaká ďalšia vec, i keď vec neviem, pretože to by bolo na mňa teraz trošku obťažné poslať. Takže ak by bola nejaká ďalšia hra, tak možno práve ty vyhráš. Inak z toho, čo ste napísali, tak ma to veľmi potešilo. Všetky vaše názory ma potešili a aspoň teraz viem, že ako asi by som mal točiť. Niečo som si z toho zobral a budem sa to snažiť realizovať. Mnohí ste napríklad písali, že by som mal točiť s nejakým hosťom. Potom ďalej ste písali napríklad, že by som mal viac vlogov točiť a takéto veci, takže budem sa to snažiť zrealizovať. Samozrejme skeče určite plánujem, len čakám, keď bude lepšie počasie, lebo teraz máme také menšie výkyvy, viete, a to viete, no. Takže ja si počkam na jar, na leto a vtedy sa budem snažiť viac točiť skeče, uvidíme, ako to bude, ale o tom už v nejakom inom videu. Takže ďakujem vám ešte raz, že ste sa zúčastnili, gratulujem ešte raz výhercovi. A my sa vidíme, ľudia, pri nejakom ďalšom videu. Užívajte si víkend a samozrejme prázdniny. Cez prázdniny sa toho budem snažiť potočiť čo najviac, ako sa bude dať. Samozrejme, všetko s mierou. Tak, my sa vidíme v ďalšom videu, ľudia. Dovtedy sa majte. Ahoj!